ti si normálne odišiel s Kristínou? Ďakujem. Fakt až do rána? Jaká bola? Ne, ja som nemohol, však vonku bola moja žena. Lukáš, čaufa. Moment, telefonujem. Ja som ani nemohol povedať, že... Kriminálka. Zavolám ti neskôr, dobre? Čau. No. Páči sa, posaďte sa. Ďakujem. Dáte si kávu, hej? Prosím ťa, urob nám dve kávy a napíš to na mňa, dobre? No. Čo pre vás môžem urobiť? Prečo ste sa predvčerom nestretli so Žilinským? Niečo by do toho vošlo. Únos? Viem, že zmizol. Ale ja s tým nič nemám. Ako ste sa to dozvedeli? Od jeho šoféra. Ako ste reagovali na tú správu? Podnikli ste nejaké kroky na to, aby ste ho našli? Ja? Som súkromný detektív. Prečo ja mám hľadať primátora? No tak napríklad preto, že vďaka nemu už roky profitujete na zákazkách pre mesto. A on má za to vo vašej firme auto na leasing, ktorý ale nikto neplatí, takže ho zrejme platíte vy. No moja, o tom ja nič neviem. Nech sa páči, dajte si. Ďakujem. Keby mal u nás leasing, určite by ho platil, inak by nemal auto. 3 roky dostávate zákazky pre mesto priamo, bez súťaže. A teraz ju primátor prvýkrát vypísal, takže máte dôvod sa na neho hnevať. Ja chápem, čo si myslíte, chápem. Ale pravda je taká, že ja som ho žiadal, aby vypísal normálnu súťaž, ja. Nech kľudne aj prehrám. Už nechcete zarábať, hej? Nie, to chcem. Lenže za posledný čas moje zisky klesli o polovičku. Len kvôli tomu, že sa o mne začalo hovoriť, že to je náš človek. Čo vás prvé napadlo, keď ste sa dozvedeli, že zmizol? Že z toho bude mať problémy. A čo si myslíte, že sa mu mohlo stať? Čo ja viem. Ja nemám dôvod škodiť Žilinskému. No viete, kto má? Hrbatý Tono. Má aj civilné meno? Anton Hrbatý. Dobre, kto to je? Si to zistíte, policajti. No, developer. Chce hore vo Vinohradoch stavať vilovú štvrť. Má na to všetko. Webku, vizualizácie, no proste všetko. Myslí to smrteľne vážne. Lenže Robo odmieta schváliť zmenu územného plánu. Kvôli tomu Tono nemôže stavať. Mm-hmm. Je problém. Chápete? A pokiaľ viem, to na to doteraz stálo 200 000 eur. No, tak to nie je lacné. No to teda nie je moja.